Ten jde bránit. Pozor na ten drot, ten je kopa. Nevřeši tu. Cítit. Aha, mor, jak už jde. Mě teda zbadá. Ale má. No však to je šlem, teraz ja vím, ale taký
velké. Aha, to začíná chodit, ne? Keď sa mi zdá, ako si to pochutí na tvári, na úmne. Už veľa iskrášky, že mávalo sa trochu. Jaké má vidíš? Na lícka, na lícka, na, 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 na. No, vidíš, si jedno. Na lícka, na, na, na lícka, na, na, na. Už keď sa stihlo zašpiniť.